Ukážeme si, ako sa používa nástroj vzorka na cestu. Máme vytvorené dve vzorky, srdiečko a kruh, a máme vytvorené rôzne cesty. Označím si túto vzorku a si ju skopírujem alebo dám si do stránky Ctrl+C. A teraz chcem na túto krivku použiť nejaký vzor. Takže vyberiem si efekty ciest, vzor pozdĺž cesty. Mám na výber niekoľko možností. Prvá je, že dávam vzorku alebo upravujem vzorku hneď na plátne, potom, že skopírujem nejakú cestu, ktorú tam chcem, vložím cestu, ktorú mám v schránke, ktorú som si predtým kopírovala, alebo nápojím cestu. Tak ja si dám cestu, ktorá je v schránke. Vloží sa mi tu na ten vzor, ktorý som si nakopírovala. Do kópie vzoru viem nastaviť, či má byť iba raz použitá tá vzorka a natiahnutá, alebo iba jedna a nenatiahnutá, opakovaná vzorka. Tá vzorka sa mi bude opakovať do toho útvaru, do ktorého chcem vkladať, pokiaľ sa vloží, alebo môže mať opakovaná a natiahnutá. Vtedy sa mi natiahne tá vzorka tak, aby sa uzavrela tá krivka. Potom mám tu ďalšiu možnosť, je šírka. V šírke viem nastaviť šírku toho vzoru, keby násobok toho vzoru, ktorý sa mi tam nachádza. Môžem ísť aj do záporných hodnôt a vtedy pôjde tá vzorka do druhej strany. Potom viem nastaviť rozostupy medzi tými mojimi vzorkami. Počet útvarov do tej krivky je taký, aby sa to tam vošlo. Čiže aby to bolo natiahnuté, aby tie rozostupy boli také, ako majú byť. Ak dám väčšie rozostupy, tak sa mi zníži počet mojich útvarov. Potom mám kolný posun, a to je posun smerom dnu alebo smerom von. Potom je tangenciálny posun, a to je posun, ako keby som otáčala tú vzorku. A viem si tu nastaviť ešte ďalšie vlastnosti. Skúsime to s kolieskom. Ctrl+C, skopírujem to koliesko, kliknem na krivku, idem vzorka pozdĺž cesty, zo schránky a poviem si, aby to bolo opakovaná. Mám tu takýto otvor a keď dám opakovaná a natiahnutá, tak sa mi tá vzorka trošku natiahne. Skúsim nastaviť šírku. Ak nastavujem šírku, tak sa mi deformujú tie jednotlivé vzorky, ktoré tam dávam, tak aby mi vošli do toho útvaru. Medzery, posun. To isté viem robiť s akoukoľvek krivkou, takže skopírujem si srdiečko, Ctrl+C, kliknem na krivku, vyberiem si vzor pozdĺž cesty, vložím opakovane a natiahnuté. Tak sa mi pozdĺž tej krivky, ktorá je vytvorená, vloží tá vzorka. To isté viem urobiť aj s tým kruhom. Vložím, dám opakovanú a natiahnutú, vloží sa mi